Žiadne priestupky sa nedejú. Nedejú. Kľud je dneska. Ale pešák. Sledujem pešák. Do protismeru sleduješ? Počujem, však čo robí? On to... To sú predmety. On to ne. To sú nám to dokazil. O čo si koloduješ vôbec? Si to zariekol, to super. Co to tam snad sníva? O to ne. Ja som myslel, že... Ja som na to byť. Ohoj, tak toto. Ale chlapec. Ma normálne zabavil. O to ne. Teraz ide panáčik. Počkaj, nenápadne. A teraz ideme na akciu. Týpek odpadne. Ty vole, ona letí! Letí! Pozor! Ide! Nervy má! Daj som to, dobieha? Nedobieha.